Poď si so mnou pripraviť toto kuracie mäso s arašidovou omáčkou a rezancami. Potrebuješ arašidy zhruba 200 gramov, opražíš ich na sucho na panvici, aby boli trošku hniedkavé, potom tam pridáš 2 lyžice olivového oleja, celé to mixneš, vznikne ti taká pasta. Potom túto pastu premiestníš do hrnca, pridáš si tam 1 polievkovú lyžicu vinného octu, potom tam pridáš sojovú omáčku podľa chuti. Všetko to potom môžeš doľaďovať, zhruba 1 lyžičku medu. Celé to dáš na šporák a pripravíš si aj iné dochucovadlá, sol, napríklad ja som dala aj granulovaný cesnak. Potom si nachystáš panvicu, kde budeš grilovať kuracie mäso. Do omáčky si pridáš rastlinnú smotanu, ale môže byť aj klasická. Celá tá omáčka bude trošku hustejšia, môžeš tam pridať aj vodu. Potom si popražíš to mäsko a za chvíľu sa ti tá omáčka takto krásne rozpustí. Nachystáš si mrkvu, ktorú si úplne nadrobno nakrájaš a nachystáš si na panvicu, nastriekaš olej, celé to popražíš, pridáš tam citrónovú šťavu. Nepražíš to úplne do rozvarenia, aby bola taká tvrdkavá, vtedy je najchutnejšia. Nachystáš si rýžové rezance, navrch poukladáš mäsko, omáčku, potom tam dáš arašidy, môžeš tam dať iné koreniny, ja som dala aj sezam, dáš tam mrkvičku, cibulku, no a toto je výsledný recept. Tu sa fantázie medze nekladú, čiže môžeš si ho podľa seba upraviť. Dobrú chuť prajem, ahoj!